slovo. 14. marec. Pre mnohých ľudí je to len obyčajný deň. Mnoho ľudí ani nevie históriu tohto významného dátumu a hlavne mnoho ľudí nevie pravdu. Čo v sebe ukrýva 14. marec? Aký odkaz? Čo vlastne má znamenať dátum 14. marec pre každého jedného Slováka a Slovenku? Ako je všeobecne známe, pravdu píšu víťazi. Kto ale vlastne vyhral druhú svetovú vojnu? Kto je ten víťaz? Kto si prispôsobil históriu tak, aby mu sedela? Kto dodnes ťaží z druhej svetovej vojny? Skutočne Slováci stáli na strane víťazov? Prečo, ak sme vyhrali, tak sme stratili suverenitu? Vynára sa mi množstvo otázok, na ktoré viem aj odpoveď. No dnešná tzv. Oficiálna pravda je písaná ináč. Je to zapríčinené tým, že v skutočnosti vyhrali vojnu tí, ktorí ju aj začali. Skutoční majstri stratégie. Vyhrali tí, ktorých je mizivé percento, ale držia v hrsti svetovú ekonomiku. A keď práve takýto, ktorých aj Mojžiš ťahal 40 rokov po púšti, lebo sa s nimi hanbili cez mesto. Ak takýto písali históriu, tak potom sa nemôžeme čudovať, že zhanobili najvýznamnejší deň Slovákov. Komu už len môže vadiť deň, kedy jeho krajina získala samostatnosť? Je to ako keby rodič preklínal deň, keď sa mu narodilo jeho dieťa. Len nepriatelia slovenského národa a vlastizradcovia, ktorí sa odveky stávali proti právam slovenského ľudu, môžu znevažovať takýto významný deň. Sami moc dobre vieme, akí ľudia nás chcú dneska zastaviť, aké vlastizradné figurky organizujú blokádu nášho pochodu. A moc dobre vieme, komu títo vlastizradcovia slúžia. Vieme ich mená, poznáme ich tváre a pozdravujem ich, pretože som si istý, že sa naše cesty ešte skrížia. Práve dnes je tomu presne 76 rokov, ako v Ampliónoch zneli slávne a radosné slová o tom, že práve v tento deň, 14. marca roku 1939, sa stalo Slovensko samostatné. Síce sme malá krajina, ale s obrovskou túžbou po slobode a samostatnosti. Ulicami každého mesta Slovenska zneli radostné a hrdé piesne oslavujúce naše veľké víťazstvo. Slováci sme od rodu, slovenskému národu. Nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Tak zneli piesne, ktoré sa šírili celým Slovenskom. Získali sme niečo, po čom túžia a aj budú túžiť všetky národy sveta. Získali sme slobodu. Aj napriek tomu, že sme ju získali v nesmierne ťažkých časoch, v časoch, kedy sa svet zmietal vo vojne, tak sme ukázali našu túžbu vybudovať skutočne prosperujúci štát, v ktorom sa bude mať dobre každý Slovák a Slovenka. Počas 6 rokov našej samostatnosti sme nielenže budovali štát, tvorili hodnoty, napredovali v hospodárstve a ekonomike, ale sme sa aj aktívne zapojili v boji za našu drahú Európu. Naši predkovia obetovali to najcennejšie, čo mohli, svoje životy. V boji proti nebezpečným ideológiám neváhali zobrať do ruky zbraň a ísť bojovať. Mnohí hrdí chlapi, a niekedy ešte chlapci, ktorí išli bojovať na front proti bolševizmu, prípadne bránili našu krajinu na svojej rodnej zemi, padli. Padli v boji. Patrí im za to večná sláva. Čo sa však stalo neskôr? Kde zmizli všetky pomníky a pamätníky, postavené na večnú pamiatku padlým hrdinom? Zničili ich, zbúrali a namiesto nich postavili pamätníky tým, proti ktorým bojovali naši predkovia. Taká potupa. Naša vlastná krajina je posiatá pamätníkmi okupantov. A aby toho nebolo málo, štátni predstavitelia sa k ním chodia každoročne klaňať. Ale nie sú to naši predstavitelia. Oni nepredstavujú zástupcov slovenského národa. Sú to vlastizradcovia, ktorí zničili našu krajinu. Sú to vlastizradcovia, ktorí zapredali našu krajinu. Sú to vlastizradcovia, ktorí nás dostali do žalára národov Európskej únie. Nebudem ale špiniť dnešný významný deň spomínaním ich mien. Spomeňme si radšej na skutočných slovenských predstaviteľov. Spomeňme si na nášho skutočného slovenského prezidenta, doktora Jozefa Tisu. To bol skutočný zástupca a ochránca slovenského národa. Žiadny iný prezident, ktorý nastúpil po jeho vražde, nezastával záujmy slovenského ľudu. Dnešný deň teda patrí spomienke na skutočných slovenských politikov, ktorí bránili naše záujmy na poli politickom. Dnešný deň patrí aj spomienke na mužov,
ktorí padli so zbraňou v ruke, boj za lepšiu budúcnosť. Dnešný deň je ale aj najvhodnejší na to, aby sme začali aj my neúprosne bojovať za obnovenie našej samostatnosti. A tak ako aj vyhláseniu samostatnosti v 39. prechádzali tvrdé boje, či už na poli politickom, tak aj na poli vojenskom, tak musíme začať tvrdo bojovať aj my. Aj my musíme opäť bojovať o našu suverenitu. Treba si uvedomiť, že aj práve teraz stojíme na bojovom poli. Že každou minútou nečinnosti čoraz viac strácame náš národ a čoraz viac nám uťahujú okovy. No ešte táto vojna nie je prehratá. Ešte stále existuje armáda, ktorá bude brániť našu krajinu. To my sme tá armáda. Novodobá armáda vlastencov, ktorí budú chrániť krajinu proti okupantom a zradcom vo vlastnej krajine. A je jedno, či budeme bojovať s holými rukami. Je jedno, či budeme bojovať perom na poli politickom, alebo budeme bojovať so zbraňou v ruke. My sme posledná armáda, ktorá bráni jednu z posledných bášt tradičnej Európy a ktorá bojuje za suverenitu pre európske národy. My sme armáda, ktorá drží našu vlajku viať. A tá vlajka padne iba vtedy, keď posledný z nás vydýchne naposled. Nikdy nevzdáme náš boj, nikdy neustúpime ani o krok späť. Keby tu nestal Ľudovít Velislav Štúr, tak by vám povedal iba jednu vetu, ktorá ale v sebe nesie obrovské posolstvo. Hore hlavy! Hore peste! I naše životy konečne zvonia činom! Bratia a sestry, na stráž!